OK ľudia, čaute, ja som Dardian a dneska tu budem aj s Marťanom. Dobrý deň. A budeme točiť takzvané Ja som rybáš Fortniteovej challenge. No, bude to challenge skôr. Tak, lebo budeme musieť chytať všetky veci, ktoré budeme mať v inventári, budeme môcť použiť iba vybrať iba s prútom. Takže keď chytíme vec napríklad nad 75 metrov s prútom, no tak si ho môžeme zobrať. Nie, že teraz zabijeme borca nejakou mytíkou, čo nám padla z vody, tou pištolkou napríklad. Ja vám tu nadám obrazok teraz. A že ho zabijeme a z neho vypadne mytická pumpa. No tak to nie. Tak to nie, lebo proste nebude to fér. Takže tú mytickú pumpu by sme si museli chytiť s fishing rodom nad 75 metrov, čo je dosť ťažké, pretože proste ja s prútom mieriť neviem. Takže poďme na to. OK, ja už som tu s Marťanom a challenge spočíva v tom. My musíme najprv padnúť na nejaký prúd a potom s tým prúdom musíme chytiť veci. Lebo keď tú vec nechytíme s tým prúdom, no tak tým pádom si ju nemôžeme zobrať, logicky. Oh my god! Wow! Toto video bude asi tak hlavne, že outhill, ale no. Ináč, ja sa snažím si našetriť na PS5, aby videá boli aj v lepšej kvalite, lebo viem, že vám to strašne seká. Mne všetko natáča dobre, OK? Neviem prečo, ale vždy, keď uploadnem video na YouTube, tak to video proste začne sekať. Jak dotočím video, ja si ho vždy prejdem, pozriem, aby som vedel, kde mám strihať, že by som nemusel zasa pozerať celé video. Tak si to video pozriem, ale ono ide úplne plynule. Ale úplne plynule. Video mi ide na 80 až 70, no 70 až 80 fps. Takže ono je také úplne fajne plynule, proste akurát. Ale neviem prečo, stále keď prídem na upload ho na YouTube, že ho idem uploadnúť na YouTube, tak stále to proste začne sekať. Neviem prečo. Hneď, ak ho uploadnem a nastavím všetko, tak to seka. Takže za to ja fakt nemôžem. Dúfam, že keď to budem natáčať cez PS5, že to bude lepšie. A hej no. Môžete sa tešiť asi aj na videá z GTAčka, z Call of Duty alebo z iných hier. Väčšinou budem točiť online hry alebo teda no story hry. Lebo ste si tak volili v mojich príspevkoch, že či chcete, som dal príspevok, že či chcete aby som točil online hry skôr, alebo z príbehovky a zvolili ste online hry, takže príbehovky budú sem tam iba fakt, ale vážne, že iba sem tam. A hej no, dajte tu na like, aj odber, zapnite si zvonček, aby vám neunikli žiadne nové videá. Pomôžte dostať sa mi na nejakých 50 subscribov. No, dobre, my už sme v hre, takže s Marťanom padneme asi sem padneme, ne Marťan? Jo. Čo si tam nastavoval, aký čas ako? Ale nič. Však ty vieš. Ja by som si padol aj na tento chapter 5 barák, ale tu pôjde veľmi veľa typkov, takže radšej pre istotu by som si padol sem. Plus tu sú aj pruty, aj guny, takže akurát. Ale nemám pocit, že tu budem sám. Som tu sám, dobré. Prečo si zobral gany? Však nemôžeš. Ale len tak ako. Aha, hej, no vlastne. Dobre, ganu vyhadzujem. Dáme si slurpy, Marťan, poď. Počkaj. Dám si slurpy bez teba, keď si tam dole.
Nemôžeš ganu. Ja viem. No a my ideme chytať rybičky. Preto si tu rozbijam. Flopper, mám flopra. Zatiaľ rybárči. Ty kokos. Ale chytajú rýchlo, ako berú rýchlo. Ale pôjdeme Dva pod náš most. flopry. Traja flopry, kamo. To je super spot toto. Ale potom pôjdeme pod náš most. O, slurpfishku som videl. Ako viem, že to je asi veľmi niekedy. Tak ako 75. Viem, že to je dosť common proste vidieť slurpfishku, ale Na koľko metrov? nad 75. Však to nechytíš. To je Chytíš. moc ďaleko. A tak nad 50, no bože no. Na 50. Kámo, kúkaj, koľko mám rýb, ty vole. Tam ani nedovidím, kamo. 51, prosím. Všakže trafím. Kamo, mne padajú, že skoro samý flopry. O, kamo, čo hovorím, ďalší flopper. Dardian, to sa nedá chytiť. To je Ale fakt dá. náročné. Dá. Všetko sa dá, keď mám sa ju, chce. mám to. Všetko sa dá, Chytil keď sa som. chce. Dobre, Chytil kamo, som. berem floprov. Chytil som. Berem shieldfishky, vole. Vykonečne. Mne sa nedajú pick-upnúť No, dobre, dajú. Mne nešlo pick-upnúť slurpfishku. Za ryby môžeme chytať normálne, nie? To nemusíme ich rodom. Ne. Dobrý, kamo. A ideme pod náš most, nie? Ako, nechcem nič, ale tam máme až bigo. Neviem. O. Ja ty si už tie shieldfishky sežral ešte. Ale hilly môžeš brať normálne. Ja aj tak to dobre. Ja ti ho hodím hore. A small frajky dávajú 25-1. Takže je to fakt dobré. Small fryky. Hej, 25. No, tak to je okej, no. Berte to takto, že toto Tak video dosť bude... dobré, aby sa zaberá po ten most náš. Toto video bude hlavne o tom, že budeme loviť ryby, takže... Ja by som na vašom mieste asi ani nečakal veľmi ten... A má to ešte ťažiť, aby to tam vyzeralo ako po fajtoch. Nezabudaj. Jasné. Počkaj, tam je Gana. Ja mám už dal mikro SMG. Tu sa fakt Wow, nedá. tipsy. Tu sa fakt nedá chytiť. Kde sú? Dobre, ja zdrhám. Tipsy. Kámo, to sa fakt nedá chytiť. Ne, to neráme. Máme malú gun. Slabé. A tipsy. Ok, ja musím na seba obranu brať Broxnu. Pre istotu, ok? Využijem, no, iba tých 7 nábojov, čo v nej je, využijem, ok? Žiadne ďalšie nebudem brať, ani nebudem ich využívať. A pozor, Čukni si! Však ja viem. Už som ich fajtil kus. Ne! No ja som mŕtvy. Tak toto bude ťažká challenge. Toto bude hodne ťažká challenge. Bo nemám nič. Náš cieľ... Smáva mikro SMGčka. Ja mám pumpu. Ale 50 je moc. Dáme 25. Aj to je moc. To je tiež hrozne moc. Oni majú rovnaké skiny, obidva. Ale idú do Little Labs. A to sú tie najťažké, nie? Boli. Teraz je najviac najťacký vraj Kim Kardashian. Podľa všetkého. Fakt? Nehovor. Zlomené nohy, tak nič. Zlomené nohy. A mne treba vlastne ten fishing rod, čo tam zo mňa vypadol. Hej no, potom si pôjdeš. Ja iba na seba obranu, kámo, musím toto brať fakt. A kde to vlastne? Abo ja nebudem brať ani pumpu, ja zoberiem toto crashpady. Chci. Super, fajne. Fakt fajne ako. Nemám ani zbraňu, nič. Čik, puk. Nevidia ma. Borci sa tam fajtia. To počkaj.
Ja by som zobral aj to Flex SMGčko. Si povneme jednu rybičku, ti tu hodím dve, tie by ti mali dať 100 shieldíkov. Až to je barely, keby náhodou ti nedali. Hej, čo sa sám rebootnem, dobre. Ale nerebootneš sa sám, len ja musím ísť tam do Dacho Hills. A ja musím brať ganu, lebo musím proste, si to stále núdze. Hej, chat. Keď je v Surf City ako real old mapa, no tak ja som našiel strašne dobrý spot, ako strašne dobrý. Tam je taká caveka a stačí ti plesnúť jednu jedinú stenu pred seba a vyzerá to úplne jak po fajte. A my sme tam našli aj mytiku, tú Overlock Pulse Rifle. By ma nemusela spavnúť tu hneď na tebou. Ja si musím zabehnúť po ten Potom fishing rod. musíš no. Tu máš zlaté duálky, by the way. No ja ich nemôžem brať, ja nemám fishing rod. Počkaj, kde nájdem nejaký najbližší? Tak dáme až 25 metrov, kamo, lebo na 50 Však fakt dobre, nedá ale nič. treba mi nájsť fishing rod. No to musím ísť na ten mark môj červený. Počkaj. Ne. Ale už mám jednu... 20, 22, 23, 24, Môžem brať 25. to pištol, čo mi padla, keď som sa rebootol. Yes, kamo, mám duálky. Počul si? Hej, počul som. Ale 25 je tiež veľa, kamo. Či málo. 25 je práve, že už málo. 30, čajem. 30. Borci, no tak ja som zase mŕtvý. 30, vieš čo, poď ma cica. Kamo, čo je to za challenge? Takí, čo vymýšľali dvaja múdrych, dvaja múdrych hráči. Že Marťan. Ja som dead. I'm dead. Bye bye. Čo, kde tam máš borcov akože? Na benzínke. Ale kde ako? Za benzínkou. Aj v. Pozerám. Čo je tam tá gana? Počkaj. Tam tá. Taktikálka. Zelená. 35 metrov, to by som mohol ako uloviť ako. Chyť mi ju a daj mi ju. Ja nemám nič. Kamo, tam je to ten plot. Znič plot. Znič ten plot. Idem. Aj tak, fakt? What? Letí, borci. Mne idú k Little Labs, počkaj. Oh moly. Mám ju. Poď sem. Poď po duálky. Ber duálky a my zdrháme iné. My zdrháme tu na tú benzínku. Nemá červený mark, kamo. Rotate a healy môžeme brať hociak, okej? To je bolo impossible. Poď sem. Výcvik berem. Si zaletím. To však mi daj to. Daj mi niečo. Normálnejšie. Ale tak čo normálnejšie? Dobre, nič. Idem si na Nemám mark. nič na rotate, vôbec, ani jednu ganu. Buď Máš spokojný. wingsuit. Nemám žiadny wingsuit, aha. Ja si zaletím na mark. Kamo, čo vyhodím? Jau, no dobre, tak ja si zdechnem. Fajne. Poď po ten most. Nechápem, na čo ideš k Little Labs, ako. Pôjdem pod náš most. Bože, ja nebudem mať prúd. No. Ja idem. Tento rád nebude moc dobrý. Ale livneme to, livneme to keď bude top 10 už. Fuj, kamo, som oný. Jak sa to volá, ja som duhový. No tak ja som asi mŕtvý, lebo tebe tu letel. To je v A ty si prdeli. tu.
A to potom, keď bude už... Wingsuit. Fajne. A úplne kamo mi zažiarili toto tetovania. Takto je to najlepšie. Tak. A tak. Dobre, ideme to livnúť už. Ne, kamo, musíme dať top 5 aspoň. Daj mi rod, ty tu buildík, koľko chceš. Ja som rybáš v Fortniteovej. Kamo, uhni mi hlavne. Tak nič. Tak ja iba... Ty nemáš rod? Však hovorím, že som ho stratil. Ale nechaj tak. Toto idem Small urobiť fry. idem zrobiť nenapadné. Nech ťa nevybi... Mytika! Padla mi mytika. Ňam. Nemáš brať. Ja natáčam. Tak ho hodíme, tak zopár. Tohto tu zopár hodíme tu, tak, dobre. Tu postavíme jeden box. Nádhera. Kamo, kto je Ibrahim? Ja neviem, ja ho nemám. Kamo, kikni ho, ale okamžite. Jo, počkaj, ešte to tu trošku vydekorujeme, Marťan, blokni ho a kikni ho. Počkaj, kde to je? Teba, Však Marťan, blokujeme ho kikni. a klikujeme. Dobre, very good. Na čo tam staváš toto steny, ako nechápem. Aby to vyzeralo ako nenapadne, tak. Vedľa nás Zakdo rebootuje. Máš si brať tú zelenú a soltku, ja mám pištolku mytickú. Na čo si editoval ešte tú ďalšiu stenu? Tak to nechaj editnúť, ne? 8 floprov. Musím to popnúť. Ne, spadla dole small fry, choď po ňu. What? Choď po ňu. Však dole spadla small fry, choď po ňu. Keby... Aj kde je tu? Není tu. Wingsuit. To už vodu bere. Keď to nedáme, som nezabral ten prut. Ja nemám prut vlastne. Tu máš oné, flopra, buď ticho. Hej, nie sú tu small fryky, len dve. Len dve small fryky tu sú. A len bandáže. Bandáže. Berte petky na diaľku. Ja nemám nič na rotate. Marťan, daj si flopra, abo dačo. A letíme? Tu máš bandáže, dávaj. Hlavne... Berie 5. Tak to sú mŕtvi. Ja nemám. No tak, toto nič. Ja som mŕtvý, tu musíš sám. Som nemal prúd, kamo. To nič, toto. Tak to je fakt výborné. Keby ste sa do čatu pýtali, že prečo som vyhodil, či som zobral tú pištolku, pretože mi padla z vody. Takže som ju mohol zobrať. Tu popneme medkit, 67 hapok, fajne. Výborné. Máme mytiku. Kamo. Toto je jaskyňa nejaká, hej. No, som nevedel ani. Dáš po rybútku. Hej, kamo. Ešte po ňu pôjdem, ne? Pane? Kamo, už nemôžem brať žiadne veci, ja fakt len na boje už. Kamo, kto tu dal tak čestku vonku? Ja som ju videl, len ja som nechcel ísť, lebo to je tak blbo dané. Bere 5. Alebo, ináč Alkan, mne príde, že my máme s Alkanom proste prepojené mozgy, lebo stále, jak ja chcem dačo natočiť, on na ďalší deň vydá video s presne tým, čo som chcel natočiť. Reálne ja som raz chcel natočiť video. Že budem hrať celú hru za zónou. A Borec to 2 dní natočí. To je 2v1v1.
Mám pocit, že po mne teraz šutil to ten V1. Tam boli dva, podľa mňa. Videl ma. Dobre, videl ma, kamo, fajne, videl ma, úplne úžasné. Není slepý? Ani nie. Čau, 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 au, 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 au. Ne. No, tak to je koniec. Tak to za nič. Come on, no nic. Legendárna shotguna, ale top 3, takže splnili sme onu. Kamoš, ten skin, čo si chcem kúpiť. Splnili sme challenge, takže ja som rád. A mňa zabije bronzák. Mňa zabil reálne bronzák. No nic, ale išli na mňa dvaja, takže. No, ja považujem challenge za splnenú. Sice Marťan to nedal, ja som to dal. Nevadí. Aj také veci sa stávajú. Tak, zanechajte tu na like, odber a zapnite si zvonček, aby vám neunikli žiadne nové videá. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Tak čau!